prvok. Teraz budete vidieť ukážku Jaido, konkrétne od kolegu, ktorý je z našeho košického dojo. 5. dan. Naše dojo sa nachádza, viaceré dojo Vojenskej kendo federácie sa nachádzajú po celom Slovensku. Kolega, možno tí, čo sa zaujímate, že prečo je inak oblečený ako kendisti. Kendisti majú takéto kendo, gi, bavlnené, hrubé. Kolega momentálne má oblečenú hakama a monsuke. V podstate takto je oblečený pre prezentáciu Jaida, pre prezentáciu kata. Tá prezentácia sa väčšinou volá embu, v podstate je to ukážka jeho vybraných techník, ktoré bude cvičiť. Bude cvičiť školu, ktorá sa u nás na Slovensku asi najviac cvičí, dnes sa cvičia, a to sa volá Musoshinden Ryu. Vznikla okolo roku 1500 v podstate po skončení občianskych vojen v Japonsku. A veľa tých techník je vlastne zo seiza, zo zeme, v takomto, by som povedal, civilnom oblečení, že nemá brnenie, hej. Možno niektorí si pamätáte, že Japonci, tí samurajovia nosili brnenie, pretože to jaido, ktoré sa vyvinulo po tom skončení, v tom 16. storočí tých vojen, tak bolo realizované v civilnom prostredí. Teraz previedol v podstate nejaký taký úvodný ceremoniál, Torej, poklonil sa meču, pripravil sa na cvičenie, ja si pomôžem veľmi rýchlo, aby ste vedeli, ktoré techniky bude cvičiť. Takže bude cvičiť staré školy, sa to volá, Koryu, máme ich niekoľko a v podstate z oblasti Shoden bude cvičiť Shohato, Hyakuto, dve techniky, z oblasti Chuden Yamaoroshi, z oblasti Okuden Suvariwaza Shiogiri a Ryozume a potom bude Okuden Tachi, oblasť Tsuredachi a Ukenagashi. Ja vám prajem príjemný zážitok a už nechám Robertovi priestor.
Takže Robert Kulčár z Košického Shinjutsu Dojo a bolo to Jaido v jeho podaní.